Moje vlogerstvo sa práve len začína. Krásne brzdí. Karamba! Tu nemám rezne. Sa on netešil, moje baba. Videli ste naše svadobné balóny? To je veľmi zlé, áno. Dneska si ma to tam rozjebe. Najviac. Doslova, aj nás. Idem od teba preč. Áno, a tanečničky, teda 10 dokopy outfit. Všetko je super, tak na túto zložku. Pudrovať sa povie. Máš náhodou suchý šampón? No, smrdím jak hovado. Budeš jesť, tak čo máš robiť? Práve, že ja som už 2 dní nejedol. Fakt? Budem rada, ťa vidím po pár dňoch. Ani kúles, ani... Koľké roky už to trvá? Koľké roky mám toľkoto energie, tak som vážny král. Čo povedať do vlogu, čo ľudí... Vôbec to nie je pravda. Sa teraz na to boli, takže I'm such a queen. Strašná katastrofa. Počasie, dneska bude prevažne povojasné. Jak boli všetci chorí. To je topka. Big Mimi, Biri Miri. Ale tak, jak má byť. Oddychol som si. Toto je očami Deniska Šalanského. Očami Deniska Šalanského.